nemám rád, lebo robil som album s kadekým, nebudem menovať, ešte s Derikom a neviem. Nebudem menovať. Už menuje. Sorry, ale však čo, pravda je pravda. Keby to bolo tak, že musíš sledovať len rap. A posledný, keď som to počul, tak som si unfollowoval všetky kurvy z Instagram. Aby tam, lebo tie mi tam potom ľúbili vybiehať, vieš. Drakea si ideš? Drakea si nejdem. Tako nemôžem povedať, že sa mi vôbec nič od neho nelúbi, už ma trafilo. Vieš, ktorá ma trafila tá úplne najznamejšia, čo tam tancuje, jak Primitív. Jo, what's up, vítajte pri ďalšom dieli toho najlepšieho podcastu s názvom Bar za bar, zrejte Big Money, a.k.a. Tomáš s mojím bratom. Young Jumpy, a.k.a. Nicolas da Silva. A dneska s nami host, ktorý došiel za nami z ďalekej Prahy, jak sa hovorí, z Českej republiky, ale je to Slovák. Dajme páni, privítajte Palkyho. Čaute. Ďakujem, si prišiel. Takto. Ahoj, brate. Čaute. Jak sa máme? Dobre, trošku ulietanie, no o 3 ráno sme došli z Prahy, takže dneska to bolo také, že musel som ísť rýchlo sa vybarberovať, aby som tu bol pekný, dobre mi dorezal chrapač. Vidím, že tak trošku, no. Potom autoservisovať a tak a teraz rýchlo sem, tak preto to bolo také rozutekané, ale dobre. Ale už si tu. Už som tu. A už môžeš piť. Už môžem piť, no. Takže na zdravíčko. Rovno z hurta ideme na to. Na zdravie. Na zdravíčko. Na divákov. Teraz cítim taký, vieš. Taký... Teraz taký odkundes. No. Taký odpičej. Keď už sme spomínali tú Prahu, tak žiješ tam. Ale pôvodne si odtiaľ to vlastne, ne? Áno, ale tak my sme tam teraz, vieš, mesiac. Ja som tam mesiac, žena je tam vlastne od začiatku roku. A takže ešte som není taký úplne, že žijem tam, vieš. Skôr sa tam tak rozkúkávam. Ale je to tam akože fajn, na jednej strane. Akurát som taký, že zistujem už v prvom mesiaci, že chýba mi proste rodina, kamoši, vieš. Ja som taký, že rád sa socializujem, takže trošku som taký smutný. Ale dobre, nejak to prežívam. Ale ináč je tam paráda, Praha je po piči. Bez kamarátov si tam, ale máš tam nejakú grupu? Nemám tam práve, že vôbec nikoho a teším sa, že práve, že chcem tam začať aj chodiť teraz do štúdia a tak ďalej. Už som si popýtal nejaké kontakty na štúdia od Irita, ktorý tam žil. Okay. A písal som teraz nedávno aj Alžbete Ferencovej, čo by mi tiež mala napísať nejaké štúdko, takže tak sa tam tak rozkúkávam a uvidíme niečo, tam potom skúsim ponahrávať a uvidím, kde sa mi bude páčiť. Poznáš Irita? Áno. Ale ani neviem, jak sme sa zoznamili, popravde. Okay. Ale poznáme sa už nejaký piatoček. Lebo ste nemali nejakú spoluprácu? Som sa nevidel. Máme dve. Tak som potom slesil. Zle si videl. Máme dve, obidve sú v podstate na môj podnet. My sme sa už dávnejšie bavili, že by sa mohli niekedy niečo spraviť a potom my sme vlastne ho dali na 7 hriechov, na EPčku, čo máme s Mikromanom. A potom vlastne tuto na Údolí hviezd je jeden z mála hostí, ktorý je tam vlastne Irit. Ja či som nevšimol, čo som jebnutý. No, a to si dajte, to je pecka, je tam dalek pán. OK. Vzdelávať sa. Hovoril si, alebo teda hovorila nám tvoja manažérka, že už to robíš cez 10 rokov. No, či 20. Ja neviem, bráško. Nejak to nepočítam. Nepočítaš to? Ale však v podstate, ja neviem, no však od 2011 som vydal, že prvý oficiálny album, taký, čo išiel do obchodov a tak ďalej. Takže neviem, budeme to datovať odvtedy. Vieš, akože samozrejme robil som rap už dávno predtým, mali sme s kamošmi, vieš, kapelu, Reálna podoba a tak ďalej, že už 2009 som vydal vlastne nejaký prvý demoalbum, ale prvý taký normálne official štúdiový album vyšiel, že 2011 a odtedy tých albumov, ja neviem, 9. A jak si spomínaš na tie začiatky, keď to celé začínalo? Paráda, kámo. Najlepšie detstvo prežité proste s rapom, vieš, že bola to pecka. Bola to také, že vieš, veľa sme chodili von, proste na freestyly, vtedy fungovali freestyle battle, vieš, v Dekaluky a tak ďalej. A to si zažil všetko, hej? Áno, ale to už som bol trošku za tým, vieš, že ešte si pamätám, že môj kamoš Bio, tak bol myslím, že na tomto Art Attacku a neviem, či ho dokonca aj nevyhral. A potom už to nejak nebolo, vieš. Takže tuto už som sa nezúčastnil, ale boli ešte také klubové všelijaké betlovačky alebo takéto v kultúrákoch a neviem čo. Tak na tom som sa aj zúčastňoval, no a však s chalanmi sme proste vonku repovali na ulici, takže tie začiatky boli proste popiči, fakt. Bola to pecka. A originálne si odkiaľ? Narodil som sa ja v Nových Zámkoch,
lebo vlastne otca mám odtiaľ a mamu mám z Bratislavy a im asi prišiel super nápad sa tam presťahovať. Do Nových Zámkov, no, ale neviem, žil som tam pár rokov proste, neviem, nejakých možno 5-6 rokov som mal, keď sme sa už presťahovali naspäť do Bratislavy, lebo sa rozišli a odtedy som vlastne zase... Takže vieš po maďarsky? Neviem. Ale že vraj som vedel, jak malý, že vraj som vedel blabotať, možno, že som nevedel po slovensky. Ale... Si nepamätáš? Ne, vôbec. To je také, ešte som bol akože, mŕte fagan. Vôbec. Takže... Nem tu dom. Nem tu dom Maďarov. A ako si spomínaš na detstvo teda? Keď si takto cestoval od už útleho veku? Vieš čo, detstvo presne do tohto okamihu, kým sme sa presťahovali sem, stálo viac menej za piču. To bolo proste, vieš, naši nemali byť spolu, neviem, jak sa im to vôbec podarilo dať dokopy. A také o ničom, proste hádky na dennom poriadku, nebolo to proste vôbec dobré, taký asi nejaký toxický vzťah. A v podstate väčšinu z tohto útleho detstva, čo si pamätám, tak boli práve že takéto negatívne veci. Jak už som sa presťahoval do tej Bratislavy, tak to detstvo už bolo také prirodzené detstvo, vieš, neviem, nič, čo by som nejako vypichol, nič extra zlé, ani nič extra dobré, sme takej obyčajnej robotníckej triedy, takže pohoda, dobré detstvo, nemôžem povedať. Jak sa dostal repu? Teda. Mám dodnes dobrého kamoša Rudínka, ktorého pozdravujem a jeho to bol nejaký nápad proste, vieš, že furt sme tak experimentovali, sme chodili na tanečnú, vieš, na hip-hop sme tancovali a tieto kokotiny a jeho nápad bol, že by sa mohli vyskúšať, že repovať a sme to skúšali, vieš, u neho v detskej izbe v Rusovcách. Tak tam sme to skúšali a neviem, nejak sa mi to zapáčilo proste. Mal som pocit, hlavne, že mi to ide. Vieš? Okay. Takže on sa na to prirodzene vydrbal a ja som prirodzene išiel ďalej. Hej. A neviem, proste vieš, také tie klasické klišé, že som to ukázal nejakým kamošom, vieš, nejakú nahrávku, ktorú som si urobil nejak doma na počítači alebo niečo. Pochvália ti to, vieš, tých tvojich 5 kamošov a nejak ma to potom asi pušlo, že okej, že pokračuj v tom. Tak som v tom pokračoval a robím to dodnes a baví ma to. Neviem si vôbec predstaviť aj život proste bez toho, vieš. Bez repu. No, vôbec. Kde si začal nahrávať? Alebo čo si pamätáš, to je prvé štúdio, kde si začal? Vieš čo, prvú vec, a to by som úplne nenazval štúdiom, lebo všade boli kartóny od vajíčok a neviem. Ale prvú vec som nahral, ale ne vlastne, počkaj, to už bola druhá vec. Prvú vec som nahral u chalanov, ktorí si hovorili vtedy dobe, že pravý opak. Oni mali ne tak dávno taký aj comeback, oni sa premenovali, myslím, že Terapia možno, alebo niečo, tuším, že Terapia sa volali a Kali Records ich vydávali. Takže, a teraz neviem, že čo je s nimi, ani či ich ešte vydávajú, alebo ne, alebo teraz som o nich dlho nejako nepočul. U nich som nahral úplne, že prvú vec takú, že by som sa za to postavil, že toto je akože prvá, dajme tomu, štúdiová nahrávka. Okay. A oni mali tiež doma v paneláku také provizorné štúdio a nič. Druhú vec som zase nahral u Adisa, toho poznáte určite. Hej. A potom som to nejako posunul Opakovi, tuším už celé. Že už keď som mal pocit, že je dobré, že už stačilo sa hrajkania, tak som išiel s tým vlastne prvým albumom Opakovi a odtedy som nejak tam u neho sa zasekol možno aj na 3 roky. A potom ani neviem, ty kokos, už som skúšal, vieš, ďalej. A teraz viac menej u Mikromana nahrávam. To bol 5R, ne? A potom Mikroman. No, že vlastne 5 už bolo po neviem koľkatých proste už solových albumov. To bol taký Mikrov nápad, vytvoriť také petržalské D12, vieš. No, a takže on bol taká hlava tejto operace. No a vlastne to už sme potom nahrávali u ňoho a od toho 5 už viac menej som stále u Mikra v štúdiu. Tam už mám prechodný pobyt. Prechodný pobyt. Tam si trávil svoje noci. Hej. On je vlastne tvoj taký dvorný producent, ne? S ním robíte najviac. Presne. Vieš čo, máme takú chémiu proste medzi sebou. Vieme sa baviť proste otvorene o muzike.
Máme aj jednu zlú vec, taká, že čo je podľa mňa blbosť, že nemáme taký ten kamarátsky vzťah v zmysle, že málo sa stretávame vo voľnom čase. Riešime hudbu stále spolu, ale málo sa stretávame, tým pádom málo brainstormujeme, vieš, že nie je to také, že veľa vymyslíš aj nápadov a tak ďalej, keď proste o tej hudbe veľa debatujete a keď nedebatujete, tak nejsú nápady a tak ďalej. Takže toto máme medzi sebou zle, ale inak si s tým brutálne rozumiem v rámci hudby, vieš, že to je proste pecka. Že človek, s ktorým sa na niečom proste dohodneš, tak to platí a to je pre mňa úplne, že alfa omega, vieš. Nemám rád, lebo robil som album s kadekým, nebudem menovať, no album som robil ešte s Derikom a neviem, ale aj Derik bol proste taký typek, že proste, že veľa som čakal proste na aranže a na neviem čo a... Nebudem menovať. Už menuje. Sorry, ale však čo, pravda je pravda. Derika mám rád a všetko, ale proste bola to s ním motanica a nielen s ním, ale aj s mnohými ďalšími, to je proste motanica. Vieš, že kokos na niečom sa dohodnete a na všetko čakáš proste 300 rokov, tak to proste nie je dobré, vieš. Mikroman je pravý opak. Mikroman je makač. A že keď sa na niečom dohodnete v rámci hudby, tak to proste platí a ideme na to, vieš. Takže to je pecka. Takže shoutout Mikro. Yes, najlepší človek na svete. Tak to má byť. Akože. Hej, to je presne, to je pecka. No, čo najviac... Ty si káš, a s kým sa ti robil, že fakt, že najhoršie? Vieš povedať si, že že toto bolo, že zlé, že more... Nemusíš menovať, ale že tú skúsenosť. Hej, akože však kľudne aj by som povedal, ale neviem, že či ty kokos niekto teraz aspoň... Vieš, si pol roka čaká na jeho slohu, dal ti tú slovo, potom ti povedal... Mám. A to nemôžem povedať, že najhoršie, lebo som dostal že výberovú slohu, takže poviem, že bola to najlepšia spolupráca ever, ale zároveň taká, že bolo to, že za 5 minút 12 to nahral a to bol, že Slipo na Údolí kráľov. Veľmi sme ho tam chceli, veľmi sme sa tešili proste, že nám to aj nejakým spôsobom odklepol, ale bolo to také komplikované, že on normálne, že dali sme mu na výber, dajme tomu, že z 2 alebo 3 hudieb a Čavo povedal, že dobre, ale že do všetkých nech napíšem proste text. že tak išiel vlastne do toho, že do všetkých nech napíšem text, on si to proste vypočuje a tak sa rozhodne, že do ktorej veci pôjde. Že OK, tak som vlastne najprv tie veci musel porobiť, tak sme mu to proste poslali a keď si to on vlastne vypočul, tak si nejakú vybral a na to sme vlastne čakali normálne, že my sme mali, ja neviem, vymyslím si, že piatok sme mali ísť von s albumom a on nám to, že v stredu nahral, ty kokos. Vieš, takže to bolo, že taká povedzme, že najkomplikovanejšia, ale nebolo to, že zle by sa s ním robilo alebo niečo. Ja si myslím, že pri tom, aj keď to nahrával, ani nebol, neviem, či som nepracoval vtedy, ale neviem čo, už si nepamätám, ale bolo to také, že mal som zovretú riť, že či vlastne to dá, či to nedá, boli sme takí na vážkach, že bolo to fakt na dlhé lakte, ale nakoniec to dal a dal fakt, že výberovú slohu, je to dodnes podľa mňa popiči vec, že to tak prešlo skúškou času. Bola to tvoja nejaká výstená spolupráca so Slipom? Určite. Však ja som strašne cenil Lúzu, aj cením. Aj druhú stranu a podobne. Boli sme na nich tak viac menej trošku aj odchovaní a je to také zadosťučinenie určite urobiť s týmito chlapcami spoluprácu, takže veľmi som sa tešil a budem rád, ak sa ešte podarí niekedy v budúcnosti aj s čistým. No, bolo by to super. Budeme držať palce. No, díky. Čo najviac miluješ na práci rapera? Textarčenie, vieš. Aj tom som podľa mňa, že úplne... Textarčenie? Hej, to je... Slovo jak hovado. Ako... No. Milujem proste písať texty. Všetko ostatné je bezpredmetná kokotina pre mňa. Vieš, aj tým, že není veľa tých koncertov, nemáme veľa, takže pre mňa tie koncerty sú viac povinnosť ako zábava. Vieš, že samozrejme, už keď som tam a už je druhý, tretí track, už si to začnem potom tak užívať, dopadne zo mňa ten stres a tak ďalej, ale proste písať texty je niečo, v čom som podľa mňa, že úplne, že kokot ďaleko, vieš, že fakt viem proste písať brutálne príbehovice a tak ďalej a toto ma baví. A v tomto sa vidím, že možno, že aj keď sa jedného dňa nebudem, že vyloženie, že živiť rapom, tak by som sa minimálne chcel živiť proste písaním textov, vieš. Takže tie texty sú pre mňa, že úplne, že alfa omega. To je najkrajšie na tom. Tak aký je tvoj proces písania? Ako? Proces? No, to je proces.
Proces je taký, že potrebujem najprv hudbu, ktorá mi dá nejakú emóciu, vymyslím si tému, to je asi tá najťažšia pre mňa vec, že to ma najviac zdržuje vlastne v tom písaní, že vymysleť tú tému, lebo všetko bolo povedané, povedzme si na rovinu, vieš. Akože... Takže iné je, keď mám že nejaký príbeh alebo niečo sa stalo, že v mojom okolí alebo mne konkrétne a viem, že o čom, tak tedy je to paráda, ale keď ne a idem vlastne niečo vymýšľať na novo, tak to vymysleť, to je to najťažšie. Potom už napísať, už keď ten nápad mám, tak je to paráda. Tak potom vlastne vymýšľam už linky, lebo ja som aj dosť technický, takže aj nejaké spevy, prípadne neviem čo, nejaké flowiky povymýšľať a tak, takže urobím si tie linky a v zápätí idem písať. Okay. No, a robím to potom takým štýlom, lebo ja som jak rybička Dory. Ja si nedokážem kokot zapamätať ani nič proste. Takže robím to takým štýlom, že si to nahrávam všetko do telefónu a aby som nezabudol, aký flow som chcel použiť a tak ďalej. Nahrávam si to do telefónu. V telefóne mám normálne, že zložky proste, že súboj. Teraz idem nahrať toto, mám tam dajme tomu 3 texty rozpísané a tak dojem do štúdia. A idem na to, vieš. Máš nahrávku a k tomu máš... No ja píšem po starom normálne, že na papier. Hej, čiže ja chodím normálne, že s papierom do štúdia pekne píšem jak cicina. Píšeš krásopisne? Hej, píšem krásopisne, aj celkom pekne píšem. a vlastne dojdem normálne, že s papierom do štúdia, ale tie flowiky, vlastne to tam mám kvôli tým flowikom, čo si nahrávam, tak aby som, že kokot, jak som to tam dával, vieš, tak si to vždycky pustím. Aha, okej, ideme, vieš, takže takto. Nechápem, ja mám však Suchého psa poznáte asi, ne, Tomáš Jedno? Z úplného konca, tak on kámo normálne, že on nepíše texty. On proste to má že v hlave. On si napíše text proste v hlave a on dojde do štúdia a on to tam normálne, že vypluje. Freestyle? Všetko. No, ono to není freestyle, lebo on to pripravené má, ale v hlave. Vieš, že to je tá halus, že kokot, že normálne, že... On nie je rybička Dory. On není rybička Dory, no. A on je aj veľký akože intelektuál, tak asi to bude preto, vieš. Má veľkú mozgovú kapacitu, takže sa mu to tam pekne uskladňuje, no, do archívu, vieš. Má to archivované. No, čo som nahral včera? Tomu ver, no. A čo je podľa teba najsilnejší text, ktorý si napísal? Je ich veľa, ale možno, že keby, že mám zostaviť nejakú, že top 3, tak Nositeľ je podľa mňa jedna z najsilnejších skladieb, to je na EPčku 7 hriechov. Na tomto údolie hviezd je najlepšie podľa mňa Astral, to je tiež príbehovka. A čo ja viem, 3 by som dal možno 3 výstrely. To je vlastne... Sedí do 3. No, do 3, no. To sú také, no. Mám rád tie príbehovky, vieš, že tam sa podľa mňa, aj keď si dobrý textár, najviac vieš prejaviť, vieš, že reperi sa ľubia vyhovárať, že tu som moc nedbal na text, lebo tam som dbal na flow, no tak stojíš za piču proste. Ty máš dbať na všetko, vieš, to robíš polovičnú robotu podľa mňa, vieš. Dobré je, keď si aj dobrý textár a vieš dobre vymysleť aj proste flow, vieš. Hej. A toto sa snažím proste aj implementovať, keď to proste si vypočuješ, tak tam budeš mať vždycky, že všetko. Budeš tam mať proste plnohodnotný text, ktorému proste budeš rozumieť od A po Z a budeš tam mať proste flowiky. Takže tak by to podľa mňa malo znieť. Takže na tomto sa akože odbavujem veľmi. Plný balík. Niekedy je ten flow lepší jak samotný text. Že podľa teba je lepšie mať flow a mať horší text, alebo mať... Je lepšie mať flow v zmysle, keď niekto nerozumie. Ja napríklad počúvam veľa zahraničného rapu, talianskeho, francúzskeho, aj samozrejme z americkej produkcie a tak a kokot tomu rozumiem. Takže pre mňa je samozrejme super, keď tí ľudia majú dobrý flow a vedia ich striedať a aj proste, že menia tam nejakú rytmiku a tak ďalej, to je proste banger. Pre mňa je to v tomto prípade prvoradé, ale keby som tomu rozumel, tak vám toto nepoviem. Vieš, stralo by ma to proste, že si to vypočujem a poviem si, že OK, že kokos dobré linky jedno s druhým, ale že ten text stojí proste za prd, vieš, no, tak to je o ničom, no. Takže podľa mňa rapper by mal mať aj to, lebo keď to nemá, tak to stojí za prd, aj keď dneska je to také, že dneska môže vystreliť úplne hocičo, dneska je to v podstate jedno, nemusíš ani rímovať, vieš. No, to chcem povedať, že flow je teraz viac uznávaný, alebo teda viac vybuchne jak ten text. Ale akože nedivím sa, vieš, že koniec koncov, veď to je to, čo si ty hmkáš, tie melódie a tak ďalej, vieš, niekedy fakt stačí len ten refrén, ne, že
Ja si myslím, že baby takto majú, dúfam, že som žiadnu babu neurazil, ale myslím si, že to ženské publikum je také, že ich moc, ten podľa mňa rap až tak nezaujíma, dojde refrén a kelujú, vieš, že... No, však jasné, no. Tak ale väčšina poslucháčov je dneska takých, podľa mňa. Áno. Dneska ten mainstream je o tom, že proste skákanice. Hej. Chytlavé, aby to bolo. Hej, jasné. Podľa teba je to chyba dnešného rapu, alebo vnímaš to ako nejaký proces nejakého vývoja? Vnímam to asi ako presne, ako proces nejakého vývoja, aj keď teda, ak to môžeme vývojom nazvať, vieš. Však, vieš, doba sa mení. Ja si tiež osobne myslím, že teraz je tu takýto boom takéhoto kokotizmu, že proste ľudia nedbajú v podstate na nič, či sa to bude rimovať, bude to mať zmysel, či sa trafí do bytu, netrafí do bytu, vieš, akože však ono sa to aj tak koniec koncov predá, keď si v nejakej áčkovej rotácii, vieš, takže ale ono sa to zmení zase, vieš. Zase potom dojde nejaká doba, nazvem to, taká intelektuálna, vieš, že ľudia možno zase budú dbať na ten text a títo piškotíkovia pôjdu do piče. Vieš, ono sa to zase zredukuje, vieš. A dojde zase nejaká iná doba, vieš. To, stále sa to mení, to je jak s handrami, vieš. No. Piškotíci. Piškotíci je silné slovo. No, takže tak. Môžeme ešte k skupine Peder. Ako to vzniklo vlastne? Vieš čo, toto vlastne vymyslel Mikro a jeho nejaký taký sen bol, že urobiť proste album, kde budú takíto jeho feláci. On mal skupinu Kontrola stavu, kde bol vlastne poet a bol tam Deviant. Náš blízky kamarát bol vlastne Pek z Osenca a ja som chodil k nemu nahrávať do štúdia a vymyslel takúto vec, vieš. Úplne som tomu nedával nejaké veľké nádeje, vieš, že prišlo mi to také, že kurva, čo ja viem, do piče. Ale však vyskúšajme, vieš, prečo ne? Nemal som čo stratiť a nakoniec to bolo super. Dosiahli sme s tým aj celkom pekné veci, vieš, že Osťo nás zavolal vystupovať, myslím, že teraz neviem, či pred Molocha alebo pre niekoho do hip-hop reality. Podarilo sa nám ísť na hip-hop žije, ja neviem, 2-krát po sebe nejaké rádia a tak ďalej, že celkom pekné veci sa nám akože podarili s tým Pederkom a vlastne túto EPčko sme urobili ako také pripomenutie sa po 10 rokoch. Ono je to ťažké, vieš, každý má nejaké svoje osobné veci, strasti, problémy, neviem čo a nedá sa to robiť proste na nejakej pravidelnej báze. Toto Pederko je skôr taký projekt, to nazvime. Ale sme taká família, stále sme akože v kontakte a tak ďalej, nejsme nejaký rozhádaní a nič podobné, len nedá sa to proste robiť. My to nevieme sklbiť, my chceme ísť natočiť klip a je to proste patalia, kokot, vieš, my a nás je proste 5, to sa nedá, vieš. Neviem si to predstaviť, jak fungujú niektoré kapely, vieš, čo ich je tam kokot 10 a majú sa len dohodnúť na, ja neviem, téme pesničky alebo podobné niečo, vieš, to je halus proste. Je to ťažká robota takáto v skupine. A druhá vec je, že musíš si aj ty proste držať taký akéby dištanc, vieš, že chceš niečo tam, ja neviem, urobiť, refrén alebo niečo a chalani kokot, ale nemôžeš byť na všetkých refrénoch, vieš. Vieš, že ty tam tiež proste musíte robiť kompromisy presne, nie je to také jednoduché, no. Solo projekt je solo projekt proste. To som si aj neuvedomal doteraz, že čím viac ľudí, tak tým viac je to komplikovanejšie. Je. A potom vznikajú, vieš, aj spory a to ešte, vieš, čo sa stane, keď tá skupina vybuchne. Vieš? Že si to neviem predstaviť, jak nejakému Wu-Tangu alebo takto, že proste nejakí chalani z ulice, proste, že sa to podarí, ty kokos, vieš, že sa im to ani nesnívalo. Doteraz behal s krekom po ulici, vieš, a zrazu sa to proste podarí. Problém je na svete, vieš, že zrazu delíme peniaze, koko, čo je, ja mám menej, ty máš viac, čo je, vieš. Takže, no, je to ťažké. Niekto ešte možno trošku viac vybuchne ako ostatní a... To sa stane vždy, vždy je niekto proste líder. Ja chcem toľko percent, on chce toľko. Presne, no. Čiže ja to väčšinou tých skupín nevydržal tak dlho. Áno, to sa vždycky stane, vieš, to je... Je to aj zázrak, vieš, že niektoré, akože fakt klobúk dole, že sú niektoré také skupiny, ty kokos, čo vedia. veľa, no, akože to je hip-hopové. No. Ale podľa mňa vo všeobecnosti, vieš, aj rockové možno kapelky, vieš, nie je to ťažké, vieš, určite tam hrajú rolu proste tieto ega, vieš, a tak ďalej, že
Není to easy to držať pohromade. Ešte label do toho môže zasahovať a tieto Á, veci no, v no. Amerike a to je Jasné. sila. No, do piče. Dobre, môžeme ísť na hru sériu rýchlych otázok. Poď do toho. To je tak, že rýchlo sa ťa spýtame a ty rýchlo musíš odpovedať. Ale nemusíš rýchlo, môžeš aj pomaly. Môžeme pomaly, okej. Dáme si show ešte predtým. Poďme do toho. Nech sme nabudení. Nej som červenúčky. Horia mi líca. Ale svietiť ti tá ona. Dorezaný som kokot. Overil. Keby som sa dostal papajovcom do piče pod ľudí. Ti chcel ublížiť barbu. Ne. Kde sa bol strieľať? Vieš čo, u Figio poznáte? On má Figikao? taký, Figikao má tuto taký že diplomat barber. To na Križnej? To je Račianska ulica, tuším, no. Ale je to kúsok akože odtiaľto. Blízko. No. Na Tak zdraví. dneska som bol. Ani nemal ono otvorené, to len kvôli mne tam došiel na zdravičko. Čo ti jebe, takéto VIP? No, hej. Tak ale za to dorezanie. To je VIP dorezanie. To je iba pre teba. Iba teba dorezal dneska. Dneska ma pekne dokaličil. Ale akože stríha dobre, všetko fasa, ale ja som asi podľa mňa trošku aj senzitívny na to, vieš, na tie britvy. Trošku sa cumlo pošermuješ a hneď. Pošermoval. Sa hýbol trošku. No. Šermiar. Dobre, prvá otázka. Údolie Kriet. kráľov, ale údolie hviezd. Údolie hviezd. Prečo? Vieš prečo? Preto, lebo je to album, na ktorom podľa mňa není vata. Že stojím si za každým jedným trackom, podľa mňa je absolútne popiči. Vada? Alebo vata? Vata. To je také... Ja som nepíšel. Ale vieš, čo myslím? Akože, Že vyplňovací track, ktorý... Áno, není tam taký track do počtu. Vieš, že okej. proste... No, Okej, chápem. hej, na Údolí kráľov podľa mňa sa nejaký track do počtu nájde. Čo sa akože mne odstupom času, že nepáči. Tak to je podstatne starší album. Áno, je to starší album, akože je to popičí album, však sú tam strašné tracky, veľa dobrých spoluprác a tak ďalej. Ale sú veci, ja neviem, napríklad jak Démoni v oblekoch, čo keď si proste, vypočujem si to a poviem si, že také, už by som sa nepustil, vieš. Tak to do všetkých. Tento album je proste taký, že pustím si to a poviem si, že ty kokot, že OK, dobrý album. A možno aj 10 rokov uvidíš. A povieš niečo iné. Dobre, pekný odpad. Trash. Všetko vata. No way. No, počkaj, rozpráva dobre ináč, lebo teraz, jak povedal, hej, lebo mne sa dá tiež, že je ďalej, akoby trošku. Ja máš Ja, nastavené? dobre. Ok, Hej, pohode. mám si to dať oné, alebo dám si trošku. Ne. Keď to je nastavené, tak je to fresh. OK. Môžeš ísť ďalej. Štúdio alebo stage? Štúdio. No. Aj keď nemôžem úplne povedať, že kokos obľúbujem tú štúdiovú robotu, neviem, kokos, aj tam vypotíš niekedy dušu, vieš proste. Keď nahrávame, že ja neviem, track, čo má 3 slohy, tak kokos, vieš, a ja ešte ľúbim tak, že vlastne vychádzať z toho štúdia tak, že to demo znie už dobre. Vieš, že aby to nebolo, že kokot, že on mi tam nedá ani hal na hlas, ani nič proste a bude to znieť ako kokot z plechovky. Takže že mám rád proste už odchádzať s takým demičkom, že som taký spokojný. Čiže aj keď idem niekde inde nahrávať, ja neviem, Gebodovi alebo Grimasovi alebo ja neviem komu, tak proste vždycky mu poviem, že nech dáme si takú 20 minút, pol hodinku ešte k tomu, nech sa trošku podolaďuje veci. Taký mix. Hej, taký rýchly proste, aby to trošku znelo, nech keď si to doma budem počúvať, aby to trošku znelo. Takže áno, vybral by som to štúdio asi. Čo je podľa teba skutočný hip-hop? Keď si reálny. Vieš, keď na nič sa nehráš, vieš, ono je to podľa mňa je úplne jedno, že odkiaľ pochádzaš, je úplne jedno, čo robíš. Je dôležité to, že v tom tvojom prejave proste, že si reálny, že sa na nič nehráš, že netvaríš sa, že máš Ferrari, keď kokot jazdíš neviem, na MBčke, no presne. Že je to fajn, keď si proste prirodzený. Ktorý track by si pustil niekomu, kto ťa nepozná? Čo ja viem, dajme tomu, môže byť aj Astral z tohto Údolia hviezd a dúfal by som, že sa mu bude proste ľúbiť textárska robota, vieš. Niečo také na zamyslenie asi, vieš. Nepustil by som mu nejakú egotripovú kokotinu, vieš, kde si honím ego. Pustil by som mu niečo také, že napríklad keby nebol že fanúšik rapu, tak sa ním možno stane, vieš. OK. Double Time alebo Rázne bars? Double Time mi už trošku príde taký prežitok. Používam to stále, ale tak je to také, že už veľmi zriedka to používam, ale
niekde sa ti to proste pýta, keby vieš, niekedy, no neviem, aj kedy už aj nevieš čo, vieš, že proste, ja už tiež niekedy neviem kam to posunúť, proste tú hudbu, vieš, že už mám pocit, že som sa s tým skills dostal na nejaký proste samotný vrchol, že zase musí prejsť nejaké obdobie, že ma napadne zase niečo možno nové, alebo čo ja viem, takže neviem, ten double time možno už nejak teraz nepoužívam, ale cením. Tak, dobrý double time niekde nie je zlý. Takže double time not rázne bars. Neviem. Dajme, že rázne bars. OK. Najslabší slovenský reper. Najslabší slovenský reper? Ty je mŕte, ty kokot. Čo ja viem? To je dobré, tak povedz všetky. Ja neviem, že kokot, tak to je barzeky palihári, kokot, neviem, ten z Leopoldova, čo má hlavu, jak žiarovka. Jak sa volá? Máte z Leopoldova? No, vieš, akože dneska repuje kadekto a neviem, že či to mám brať vôbec vážne. A kebyže zoberieš niekoho, kto je taký, že... Že reper. Že fakt, že reper. Reperov si povedal. Máte tu nejakého kokota. Nemal by to byť. Neviem, ty kokos. Čo ja viem? Čo je také slabé, ty kokos? Nemáš niekoho, kto by ti pílil uši vyslovene? Ne, lebo to nepočúvam, vieš. Snažím sa. Akože, vieš, ja tu aj tú muziku ja berem nejakým takým spôsobom, že to je prirodzený proste vývoj, vieš. Oni majú niečo, čomu zase ja nemôžem konkurovať. Vieš, takisto. Ja neviem, možno image. Vieš, možno nejaká kontroverzia, že si sem dá vytetovať, ja neviem, čili papričku, ty kokot a sem zmrzlinu a sem, ja neviem, kokot, vieš. A čo ja s tým, vieš, proste, ja viem repovať, ja tieto kokotiny nebudem robiť. To, že sa to ľuďom páči a že im to ide, ja to na jednej strane cením, lebo aj toto niekto proste musí robiť, vieš, že to je niekoho robota, vieš, koľko takí typci, ja neviem, napríklad ten 6ix9ine, ten farebný typeček, mne sa napríklad absolútne nelúbi. Vybuchlo to. Vieš, je to odporné pre mňa, ja neviem, ja tomu nerozumiem, čo na tom ľudia cenia. Image alebo jeho image, jeho prejav, jeho proste všetko, vieš, huláka tu je každý proste, čo ja viem. Neviem, vieš, ale niekomu sa to proste páči a pre niečo to bude. A určite to bude aj tým imidžom, určite to bude kontroverziou a určite to bude nejaká tretina možno aj tou hudbou, vieš, takže neviem. Neviem, takto asi z fleku, ale je ich určite mnoho proste, čo sa mi nepáči, ale to nepočúvam, vieš. Hej. A najlepší? Najlepší na Slovensku asi Momo. Momo? Za teba Momo? Môže byť z hľadiska textov, vieš, to je to, že rozumiem tomu slovenskému rapu, takže ja dbám na ten text a vždy, keď si vypočujem od neho nejakú, že mu vyšiel nejaký nový videoklip, rád si pozriem proste, jak vyzerá ten vizuál a väčšinou tie texty sú dobré proste. To je alfa omega, takže ja neviem, asi by som povedal jeho, ale najlepší... Teraz začal rapovať do takého kresťanského štýlu, no. Nový album taký, no. Hej. No však niekedy, keď bude čas, keď budem mať nejakú dlhú cestu v aute, tak si to možno vypočujem a ja si myslím, že aj tak to bude dobré, vieš. On je dobrý textár tam. Určite. Či bude rozprávať o Ježišovi alebo o Satanovi, to je jedno v podstate. On si to možno nejakú tú svoju cieľovku nájde, vieš. A zbytok je v rukách Božích. Ale niečo som chcel ešte povedať. Áno, že viete, kto je podľa mňa, že ešte jeden taký reper, ktorého že mega cením, je ten Suchý pes, Tomáš Jedno. To je podľa mňa reper, ktorý keby repoval, keby nejebal na to, tak by mohol byť úplne inde a mohol by tu všetkým piškotikom ukázať proste, jak sa to tu robí. A ešte Plexo sa na to nejako vykuroval, čo je veľmi dobrý textár, taký, že fakt klobúk dole. Tak ešte to veľmi cením. Akože dúfam, že sa ešte k tomu niekedy vráti. Mohli by. Mohol, no. Aj jeden, aj druhý. Iba jeden. A čo si o tebe ľudia myslia, čo nie je pravda? To neviem. Neviem, čo si myslia. Prečo si nevieš, čo si myslia? Neviem, odkiaľ to vie, čo si myslia, vieš. Tak čo, môžem ti povedať niečo z nejakých komentárov, vieš, že ja neviem, niekto mi napíše pod YouTubeové video alebo na TikTok. Nestretol si ľudí, čo proste povedali, že niečo ti povedali
Že ani si mi neodpovedal, že toto čo mne myslia. Ja som akože s väčšinou s ľuďmi za dobré, vieš, že keď sa už aj s niekým, málo kto ti povie kámo niečo do huby. Vieš, Pravda. keby som si, vieš, ja tiež keď si niečo myslím negatívne o niekom, tak nedojdem za ním a nebudem mu to hovoriť, vieš. A tiež za mnou nikto kámo nedojde, že by mi do huby niečo povedal, že hento je, robíš zle, alebo taký si, alebo si arogantný, alebo neviem čo, vieš, tak napíšu ti to do komentára ako anonymové, to je ideálne, vieš. Nový účet. Čo to vie nasrať? Vieš čo? Toho je veľa, ale V rámci hip-hopu. ale v rámci hip-hopu, ty kokos, tak to neviem. Vieš čo, prirovnávačky možno. Ľudia ťa ľúbia prirovnávať, že ja neviem, kokot, napíše ti typek komentár, že znieš jak Viktor Šín. alebo kokot vie, že dáš tam double time a napíše ti, že znieš jak Bitman. Vieš, alebo čo ja viem, to sú také kokotiny proste, že... Ale to není, že toto není, že z toho mi stúpa tlak. Toto je pičovina. Toto absolútne neriešim nejak, ja sa k nejakým komentárom alebo niečo nevyjadrujem. Ani sa nevyjadroval nikdy? Ako? Ani sa nevyjadroval nikdy? Ku komentárom alebo tak, no, že si odpisoval? Nie, nikdy. Na čo, vieš, niekto si tam proste ide honiť ego a čo ja mám komu dokazovať? Vieš, to, že tí ľudia sú tupí, proste jak bota, to, čo mám vysvetľovať, že koľko ja tu robím hudbu? Že ty si ešte kokot ťahal káčera, keď ja už som dávno repoval, že to akože na čo, vieš, že niekto ťa ide porovnávať s reperom, ktorý je možno Ačkový, ale oni ho poznajú, vieš, že ja neviem, teraz vymyslím si, dajme tomu aj toho Viktora Šína, hej, že to je úplne jedno, neviem ani koľko má rokov alebo takto, že ale dajme tomu, že by mal 25, hej, a niekto ťa s ním proste teraz bude porovnávať a ty máš kokot 39, vieš, a urobil si 10 albumov, tak čo mu máš odpisovať? Vieš, čo ti drbe? Veď ty kokot, to, že sa ti niečo podobá, to je síce fajn fasa, ale ty kokot, ja tu robím hudbu toľko a toľko a toľko. Vieš, že ty akože to vôbec to nemôžeš sa takýmito vecami podľa vôbec zaoberať. To je proste, ľudia stále budú niečo vymýšľať a porovnávať a takto, alebo čo. Ale v reálnom živote, čo ma vie, že brutálne vytočiť, je krivda. Vieš, keď ti niekto povie, že si niečo urobil, čo si napríklad neurobil, tak to by som ti priebal. Fakty. No, to som piči z toho. Ale inak nič ma nevytáča také. Inak pohoda. Nech pohodička. Klídeček. Čo by si zmenil na svojom živote? Čo ja viem, aby som sa napríklad mohol tej hudbe venovať 100%. To by bolo úplne super, vieš, že keby to tak vypálilo, aby som mal takú pohodičku. To by bolo super. Ale inak sa živiť hudbou. No, iba vyslovene, že sa živiť hudbou, neriešiť nejak akože peniaze a tak ďalej, lebo tá hudba je veľa z papa peňazí, vieš. Takže tak. Inak akože nič. Ja som akože docela spokojný, vieš, mám dobré zázemie, dobrú rodinku, dobrých kamošov, všetko tip-top, takže nemôžem povedať. A by som sa napil. Ja sa napijem. Poďme. Poďme na to. Na zdravíčko. Už mi to aj stúpa trošku. Na zdravíčko. Vás tu hecujem, ale ja nepijem. A čím sa živíš vlastne? Ničím. Nemám robotu. Keby ste o nejaké vedeli, dajte vedieť. Dám si tento Red Bullček vymyslený. Čo to je? Neviem, ale vyzerá to... Kokos, to je ružové. Aprikot. To je Ibalgin, ne? Prestane boleť hlavička. A dobrý je. Šlape. Jak huba buba. Dobre, no. Dobre. Úspešne si zvládol. Koko, to si jak povedal. Kolákovi. Neboli také ťažké tie otázky. Ne? To sa ešte dostaneme. Áno, ešte bude. Ideme k spoluprácam. Máš ešte nejaký vysnený fit? Mám toho čistého, toho by som veľmi chcel. To by bolo pre mňa také zadosťučinenie, aj veca by som veľmi chcel. Okay. Ani neviem prečo. Asi preto, že proste som sa k tej hudbe, z tej slovenskej tvorby asi dostal ako k tým prvým. Aha. Pamätám si, jak som s kamarátom Mirom na streche garáží proste počúval veca. S vlkmi žijem, s vlkmi viem a tieto staré vypalovaky. Takže týchto dvoch asi by som chcel a neviem, a dojde do rany, vieš, akože je veľa na Slovensku dobrých interpretov, ktorých mám rád
s ktorými by som akože rád spolupracoval, ale viem, že vieš, ty pokiaľ nemáš tie čísla, tak to sú, proste to sa ani neoplatí niekedy im písať, vieš, podľa mňa ti ani neodpíšu, alebo neviem. A treba skúsiť, vieš, niekedy. Akože jasné. A niekedy aj samozrejme vyskúšame, niekedy vypáli, niekedy nevypáli, samozrejme, ale tak snažíme sa... To je tá fatra. Snažíme sa proste aj my mať nejakú sebareflexiu a viem, je mi to jasné, že proste my musíme byť pre nich tiež akože zaujímavý aj z hľadiska čísel, vieš, nikto nechce robiť proste kroky vzad. To je proste prirodzená vec, vieš, že ty keby si bol Ačkový interpret, tak teraz tiež nebudeš robiť s niekým, kto má, ja neviem, 5000 views na YouTube, proste. Je to prirodzené, no. Treba to tak brať, netreba sa na to urážať. Tak je dnešný svet, no. Tak. Tak to je všetko za čísla. S kým by si spoluprácu odmietol? Keby ti napíše, že brate, že chcem spoluprácu, by si povedal, ne. Digon, čo mi píše, kokot? No. Fuj. Vieš čo, tiež asi s takýmito typkami by som odmietol, ktorí viem, že napríklad rapovali v minulosti, ale jebu na to potom 5 rokov alebo 10 rokov a zrazu sa rozhodnú robiť album, vieš, tak toto nemám rád. Proste, toto, a ešte keď to potom aj z detsky znie, vieš, že tak s takýmito typkami, že to ne. Ale akože nemám nejako vyslovene, že neviem, ty kokos, tak akože takýmito, čo som spomínal, neviem, nejaký palihári, tak to určite ne, ale ja ich ani nepovažujem za reperov, to, že niekto to tak bere, alebo neviem čo, neviem, on aj koncertuje ináč, ty kokos. Do palihári? No. Nie. To by bolo v piči, ne? Iba Clash. No. Tak takými to akože ne, takýto, čo sú takí pokusní králici, ale inak, vieš, ja tiež záleží aj, že neviem, kto by to bol, že či by som sa tomu vedel proste prispôsobiť. Keby to bol niekto taký, že by som sa tomu ani nevedel prispôsobiť. Šimi. Možno. To by si vedel ísť do toho? No to neviem, kto je, napríklad. Dobre. Vieš, toto je presne to, že chápem. Že tých reperov je proste toľko, Hej. vieš, a môžu byť aj úspešní, že kokot neviem, vieš, musel by som si to pozrieť. Keby sa mi to ľúbilo, tak áno, vieš, keby sa mi to ľúbilo tak, že stredne, ale mohlo by mňa to niekde napríklad posunúť, že ja by som to videl, že OK, že mohol by som si nejakú jeho fanúšikovskú základňu trošku pritiahnuť na ich pozornosť trošku na seba, tak tiež by som akože do toho išiel. Ale keby to bol vyslovene odpad, že si poviem, že tej kokot, tak toto, čo ti jebe, že tak určite ne, vieš. Ale kebyže to má čísla? Aj kebyže to má čísla, vieš, to zase ne. Aspoň malú skulinku by som tam musel nájsť. Musel by som nájsť v hovne pistáciu na to, aby som proste... Hovne pistáciu. Jasné, vieš, aj ja sa chcem samozrejme niekde posunúť, vieš, že nie je to tak, že teraz zavrhnem všetko, len preto, že si myslím, že rapuje horšie odo mňa, to určite ne, ale zase aspoň trošku nech to niečo má nejaký oné, vieš. Niečo má. Ja inak cením strašne veľa akože interpretov, mladých hlavne. Takže ja by som prijal hlavne s tými mladými spolupráce. Koho tak najviac ceníš z tých mladých? Z mladých? Robil si s Iritom, robil si No, s z týchto presne. Irita mám rád, toho Badmana mám rád. Okay. Badman. Ten hlas je v piči proste. Mám rád toho Talianka, Doresa. Okay. Doresa. Shoutout Dores. Shoutout Doresíňov. Doresíňov. Potom Šakala mám rád. Šakal, poznáte? Nehovorí nič. To si pozrite, veľmi šikovný chalán. Myslím, že som a neviem, či je počul, mladý, ty kokos. Ale podľa mňa je mladý. Akože minimálne, určite mladší odo mňa. Určite, lebo on má takú veľkú bradu a neviem teraz, že či som sa neojebal, ale myslím, že ne. Tak je tam. Takže takýchto piškotkov mám rád, podľa mňa sú veľmi šikovní, sú aktívni, kokos, vieš, že sú prúžni, ty vole, robia tú hudbu takto, ty kokos to sypú, jak na bežiacom páse. Viem to vďaka tomu, lebo mám ich pofollowovaných niektorých, s ktorými som spolupracoval, tak mám ich na Instagrame a vidím, že sú šikovní, že makajú, ty kokos, a robia oveľa lepšiu hudbu, možno jak kokos polovica týchto typkov, vieš, že len tam ešte nejsú, vieš, ale oni dostanú jedno dňa. Je to aj o tom šťastí, no. No.
Je to o tom šťastí a je to aj o tom drille, vieš. Musia makať a ja im všetkým držím palce a dúfam, že proste že zamakajú a že sa im to proste podarí. Musia vydržať. Niekej to môžem sám za seba povedať, že môže to trvať aj viac jak dekádu. Koľko dekád. No. Všetci majú nejaké začiatky. No, jasne. Niekomu to dalo dlhšie, niekomu kratšie, no. Čo počúvaš? Akých interpretov? Cestou sem sme počúvali veľa Yellow Wolfa. Yellow Wolfa milujem. Najobľúbenejší interpret môj je asi Eminem. Nečakanie? Nečakanie. Lyrics, technika je nadpozemský level úplne. A Jela je veľmi podobný typek a milujem proste aj ten jeho progres z toho trapu do nejakého country trapu až po samotné country a tak ďalej. Počúvam veľa francúzskej hudby, SCH, neviem, či vám niečo hovorí. Čo ja viem, kokos, teraz mám taký nový objav, že Elkmer, neviem, či vám to niečo hovorí. Francúz tiež? Tak. Francúz. Tej francúzskej tvorby počúvam strašne veľa. Okay. A potom v neposlednom rade aj to Taliansku a tam počúvam takých tých, viac menej tých najvychytenejších, že... Mainstream. Hej, že Sfera je Basta, Emiskila, Gali a podobne, takže Šiva. tak. Šiva je taký mladý, no, vajíčko. A Vajíčko. Mŕte on vypalil. Škody vajíčka. No, mŕte vypalil čavo a proste tiež je veľmi dobrý, ty kokos, no. Takže, tak, fakt, z každého rožku trošku, no. To treba. No, jasné. A mimo repu počúvaš niečo, či... Áno. Aj zbierame teraz po novom platne so ženou, sme si kúpili gramec. Všeličo. Máme tam Nirvanu, máme, čo ja viem, Amy si chceme kúpiť, Winehouse, tak všeličo. Ja som strašný fanúšik aj Dido, ináč, neviem, či poznáte Dido? Dido? No, čo má, s Eminemom má Stan. Okay. No. Ona má takú depresívnu tvorbu, strašne, že... No, lebo ja som veľakrát aj taký, akože, že v súkromí taký depresívny človek, hej. Sa opúšťaš? Opúšťam sa a pritom to si tak, že slzičkami ukvapne, ale ne. Ne, proste, ale mám rád jej sound proste, strašne dobrý sound má. Takže na to Stan, bolo to, že... A ona má veľa takýchto, že úplne chápem, prečo si ju do toho tracku vybral, že keď si pustíte len vyslovene jej tvorbu, tak je to kokot hlboké, fakt. Tak ja nepoznám nič o nej, okrem toho Stana. No, treba vypočuť, netreba sa toho báť. Neviem, či sa chcem do toho mixovať. Potom vieš takto v aute. Že zabijem sa, napalím to do stromu, nenapalím to do stromu. Je to také, no je to depresívne, ale je to pekné. Z vodidla sú tu, otočím to tam. Stočím to tam. Som ver, no. Dobre. Ako tráviš čas mimo štúdia, mimo repu? Čo sú také tvoje hobby? Vieš čo, veľa som s kamošmi, chodíme hrávať basket v lete, čo ja viem, plejko hrávam. Áno? Čo hrávaš? Teraz, to som naposledy prešiel, Resident Evil som prešiel nejaký. Nový? Ne, ten nový ešte nemám, ale prešiel som, že Village a ešte ten Biohazard. Takže som mal také, že som sa bál. Stresy. No. V noci si to hral, že? Áno, jasné, to musíš, lebo to nesmie ti nikde ani presvítať, žiadne svetlo, nič, vieš, kokos doma proste... Išiel si spať, víš, taký. Hej, doma to mám tak, že nemám to nemám úplne taký zabednený beat, vy tu máte fajnové rolety, že toto by bolo presne po piči, že tu zhasne, že je tu úplne tma, tu by som to vedel. Však môžeme niekedy dať nejaký oný. Tomu ver. Možno by ste mohli to aj tak vymyslieť, more, jak Saifa, čo mal to level lama, že tu budeme drtiť. Robili sme, ale... Nechceli. Prestali sme. Nikto nechcel hrať s nami. Takže tak, no. Ale ináč väčšinu toho voľného času im aj tak zaberá tá muzika. No. Lebo tam máš proste toho dosť. A to niekedy fakt sadnem za text a sadnem ráno o 10:00 a kokot zistím, že 6 hodín večer, ty kokot, dobre. No, lebo ja sa tým, že presne ja na tie texty mŕte dbám, tak ja sa neviem napríklad zaseknúť na jednom ríme, na pojebanom jednom ríme, že neviem ho nájsť, ty kokos, aby to malo pre mňa tú výpovednú hodnotu, aby to bol dobrý rím. A normálne, že chodím kokot po izbe,
jak taký kokot, vieš, a nervózny a špekulujem a rozmýšľam, ty kokos, tak idem sa na chvíľku nažrať, vrátim sa k tomu, furt nič, vieš, a takto to, a potom ho objavím, vieš, a to je kokot, no vieš, yes, vieš, a no vieš, že vďaka tomu jednému skurvenému rími už to že doklepnem, že celé proste, dokončím ten track a tedy mám akoby, že vymalované, vieš. A môžem, už volám kamošom, že poď ideme na pivečko alebo niečo, vieš. Že hotovo. Koľko ti sa trvá robiť jeden track? Napísať teda. No to je ako kedy, vieš, keď mám tú tému, tak to ide od Či máš zápal? Keď mám, no presne. Koľko? Ale tú tému, keď mám tú tému, tak dajme tomu niekedy, že 2 hodiny, 3 hodiny, vieš. Keď nemám tú tému, že nad tým špekulujem, tak deň, 2, 3 proste, no. No. A ešte aj toto veľa závisí na ten skurvený rím, že keď ma nenapadne ten rím, niekedy sa stane, že ma nenapadne proste. Že normálne, že nad tým sedím hodinu, 2 a ja kokot na neho proste neviem, jak keby prísť. Vieš? Tak normálne, že dám si od toho pauzu deň, niekedy 2, niekedy 3, vrátim sa k tomu, niekedy ma to napadne barde, zavolám tomu hoci kde proste a vrátim sa k tomu a už to dorobím, vieš. Takže tak, je to veľmi individuálne. Dávaš si niekedy aj nejakú takže striktné rutinu, alebo tak, že keď to nejde, že dneska to už musím dať proste? To musíš, presne. Tak múza neklope na dvere, vieš, že toto ja vysvetľujem furt môjmu kamošovi Partemu, čo s ním mám aj album, vieš, že tá múza ti proste neklope na dvere, ty musíš si za to proste sadnúť. Vieš, ty musíš tam sedieť aj hodinu, aj 2 a rozmýšľať nad tým, vieš, a vtedy to buď príde, alebo nepríde. Jasné, že už keď tam sedíš 2-3 hoďky a nič si nenapísal, tak OK, tak asi to nie je ten deň. No, ale áno, musíš proste sa nome vyslovene k tomu prinútiť a ísť si za to sadnúť. A čo ťa ženie dopredu? Keď to nie je vždy ľahké? Vieš čo, asi to máš ženie dopredu, že to robím dlho, myslím si, že to robím dobre a myslím si, že mám na to tu proste urobiť dieru. Takže toto je také, že strašne by som to chcel. Strašne by som chcel proste, aby sa to podarilo. A veľmi rád by som potom tu vybudoval proste komunitku ľudí a povyťahoval zároveň ľudí, ktorí ja si myslím, že sú nedocenení a mali by to kurva niekde akože pušnúť so mnou. Takže toto je taký môj sníček, že toto by som veľmi chcel. Ale akože keď sa to nestane, nič sa nestane. Však ja tú hudbu budem aj tak robiť ďalej, je to môj život, mám to rád. A budem to robiť naďalej. A samozrejme tá hudba má viacero odvetví, vieš, ja môžem robiť texty niekomu, môžem proste sa živiť kadejak, takže to neznamená, že ak sa nebudem vyslovene živiť na stageoch, takže sa neviem živiť hudbou, ale toto by bolo úplne ideálne. Vieš, stále si hladný. Hej, stále som hladný, aj keď už som, že kokot, že mladé ucho, ale napriek tomu proste stále mám ten drive a myslím si, že mám čo ponúknuť. Takže toto by bolo dobré, že proste urobiť fakt tú dieru na trhu. To ma ženie dopredu. Amen. Na to by sa napil. Aj. Pravda. Ja, jak vás dotlačam. Ja sa cítim ako čertík. Ináč, prečo tu máte túto ohavnosť? A prečo to je vlastne za mnou? Chce po celý čas, ty kokos. Však, lebo si policajt. Máte nejakého fotra policajta alebo niečo? Ne. To sa sem dostalo nejako. Keby som si to všimol skôr, tak to dám do Tak si tam nesem. Chlapci, ja sem nebudem sedieť. To sú zelení. To som ujebal. Komu? Policajtovi? Zobral čapicu, vieš. Yes. No išiel som do piče, no. A ne, fakt som to ujebal. Fakt? Áno. Neviem, či to... mám piči. Čajočky som to ujebal. On mal mamku policajtku. A som to more videl a že berem si to. Nejdem si ja úplne policajtov, ale mamka policajtka znie, že extrémne sexy, ne? Mamka policajtka. V poslednej dobe ináč vidím strašne sexy policajtky. Ty vole. To je inéž možné. Ale to je mamka policajtka nejaká tlostá. Mladé škatule proste dajú sa na takúto kokockú robotu. No. Je to kokocká robota? Čo ja viem. Bol si policajtom niekedy? Nebol som policajtom. Ako reper nemôže byť policajt. Jakže nemôže. Pokiaľ to nie je Rick Ross. To mi príde taká nevďačná robota, ty kokos, vieš, že ja neviem proste. Samozrejme ne úplne každé odvetvie tej policie, ale ako vedel by si niekomu proste kurviť deň, každý deň. Mohať a chrániť. Ale niekto to má radosť možno, vieš. Áno, však počkaj, ale niektorí nekuria. Niektorí sú v pohode, vieš? No, tak oni sú dvaja.
Jeden je ten v pohode a druhý je ten kokot. Dobrý a zlý To policajt. tak vždycky je. Že zákonite proste. Ale vždycky natrafí na to kokota. Jasné. Ja, vieš, ja keď som sa stretol s dobrými policajtmi, tak to boli väčšinou takí tí meskači, vieš, takí tí papučári. Dobre. Ale ale títo zelení, tí kokos, tak to sú akože hovada, vieš, to úplne dojde proste s tým klasickým policajným strihom, tie okulárke more jak na bicykel, kokot napumpovaný už na teba, vieš, čo jebe. Si ho pre tréningovku ešte No, išiel 10 klikov si dal mu pri aute, kým na teba nabehne, ty koko celý žilnatý. Sypačky. Koko, no. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Na dobrých policajtov. No, asi Nech tak, stretávame asi len tak. tých najlepších. Šťastnú cestu, jak sa hovorí. To bolo silné. Je to už horelo to. Som videl na tebe, brácho, že ti to nechutilo. Ty vôbec nechytáš farbu. Kokor, ja cítim, že mi Ale to je moja robota, kamoška. Brácho, on je skúsený, brácho. Najlepšia odpoveď, ako No. som mohol čakať. Že a ty čo robíš? No, škepijem. Tak popíjam, vieš. Debatujem s chlapcami a popíjam si. Ako sú tvoje cieľa na najbližšiu dobu? Vieš čo, máme teraz takú stratégiu s Mikromanom vydávať single. Teraz drbať už na albumy, máme ich už dosť. Som len zuby album. Som predbehol možno aj fakt týchto kokozáčkových interpretov, No, že všetkých fakt asi to máš. Moma možno, ne? Moma možno, určite no. ne, Moma má veľa Ne. toho a neviem aj Separ určite, keď tam spočítame všetky ešte DMSky a toto ne, však on má tiež pokokotov. Ale má určite po 10. No, ale mám akože tých albumov už veľa na konte a chceli by sme teraz fakt robiť len tracky, veľa trackov, že ísť proste na kvantitu. Nie na úkor kvality samozrejme, ale akože ísť na kvantitu, snažiť sa vydať aspoň za mesiac proste jeden track, robiť okolo toho tie kokotské TikToky a však to poznáte. Takže tak. To treba, no. Takže toto Keď je si na hovoril rok plán. o stratégii, tak rozmýšľaš nejakými takýmito algoritmami a takéto veci proste, že študuješ si to? Jasné, ale je človek, ktorý ti to povie reálne, akože vieš, kde je? Dajte Ty mi to ho musíš sem. povedať. Dajte mi ho sem, jasné, špekulujem, vymýšľam, Hej. no jasné, aj teraz sme mikro nad tým, nedávno, keď sme vydávali posledný track, predposledný track Blade, aj s videoklipom, tak sme špekulovali proste, on tam úplne vymyslel úplne stratégiu, stiahni si meta aplikáciu a ideme a takéto live streamy napísal, čo treba, jak spraviť a neviem čo. Kokotina. Každý to mám. Kokotina. Neviem, no fakt, či to vôbec stojí za to sa nad tým zamýšľať, alebo či je niekto na to, kto ti dá to školenie, kedy vyhodiť track, aký track, čo môžeš povedať, čo nemôžeš povedať, ktoré sú tie správne sekundy, kde to má byť proste, vieš, v tom onom, V tom reelsku. no Hej. proste, neviem. Ale zaujímalo by ma to. Za mega. to máš, brácho, podľa mňa, za to je to šťastie. O to je to šťastie. Tam, Áno, že to vychytáš všetko dobre. No, Eurojackpot. No. Proste, hodíš to Sadíš tam, môže to vystreliť, proste nemusí. Hodíš to tam, brácho, a vieš, vychytíš dobrú dobu, vieš, niečo vychytíš a vystrelíš. Hej, no. Tak to je, no. Bohužiaľ. To milujem, vieš, že drbenkáš sa s nejakým videjkom proste, vieš, ten TikTok ľubí takéto zábavičky robiť, že drbenkáš sa s nejakým videjkom, urobíš to video, drbneš ho tam, máš, ja neviem, 5000 sledovateľov, jak ja mám necelých 5000 sledovateľov na TikToku aktuálne a má to, že jedno pozretie celý deň. Jedno. Čo je? To není, on že ne, že ťa pušol, on ťa priškrtil. Normálne, že on to nedal ani tým tvojim sledujúcim, nech mi to niekto vysvetlí. A to je nejaká chyba potom. Ne, on to robí úplne v pohode. On presne takisto, jak ti to vie vyjebať na 40-50 tisíc, tak takisto ťa vie proste udusiť. Proste. Ja to nechápem. Ja to vôbec nechápem. To som ešte nepočul. No a potom, ja neviem, za 2 dní sa to nazbierka na nejakú 100. Ale aj tak, vieš, že... Človečka je málo, vieš. Vieš, to je- no, presne, že to, no. vysvetlíte mi to niekto, jak to funguje, vieš. Juro, vysvetli to. Občas, no, To si vysvetlil super, akože. To je more lotéria, originál. no, Divné. jasné, kde to sa deje proste, no nechápem, jak je to možno. To je jak na piču, brácho, akože. To škrtí algoritmus. No, Dúfam, že naozaj to nestane. No, dúfam, že ne. Ale kokot. No, a ten TikTok je takýto prešpekulovaný, vieš, že to je... Preto nepoužívam TikTok. Ale zase, vieš, druhá vec, keď hovoríme A, povedzme aj B, že druhá vec, že on keď ťa pušne, tak je ťa dobré. vyjebe, kokot, že vieš, že on ťa katapultuje proste brutálne. Že to ja vidím, že ja mám, dajme tomu, že na nejakom videjku, kde mám, dajme tomu, že 40 000 pozretí alebo 50 000 pozretí,
tak to ti na šupu donese, že stovky followerov proste, vieš, že to ide, to není jak Instagram, že čakáš na followera rok, vieš, to je proste, no, na tom TikToku to ide jak drbnuté, len proste to musíš chytiť, no, tú lotériu. Tú vlnu. Musíš si to pekne slajdnúť, jak surfer, no. Ja som počul, že aj na TikToku musíš aj scrollovať a veci a byť aktívny na tom, aby ťa to viac pušovalo. Aj Instagram. Aha, tak to... To je jedna z... To, čo som počul, neviem. Počul som to veľa. Hej, no, ty kokos, ja neviem, no, Boh vie, jak to je. Presne, toto sú tie veci, čo keby človek vedel, tak úplne inak veci fungujú, vieš, lebo ty sa na to nastavíš, vieš, že keby to bolo tak, že musíš sledovať len rap a potom ťa bude pušovať hlavne umelcom, vieš, a takto a tak ďalej, vieš, tak... To mi hovoril niekto, že takto... Áno, ale ja som to tiež počul, ale či je to tak? Ale tak potom sa to možno mení, lebo vydajú nejakú aktualizáciu, nejaké nové... No. Proste práva, pičoviny. Naposledy, keď som to počul, tak som si unfollowoval všetky kurvy z Instagramu. No, aby tam, lebo tie mi tam potom ľúbili vybiehať, vieš. Takže, no, to proste, no, kokotina. Však aj oni počúvajú rap. Áno, vieš čo, ale on ti, vieš, ty sa zasekneš na kurve, že a potom ti bude vyhadzovať len kurvy, vieš. A takto ja sa zaseknem na videohre a potom mi týždeň ukazuje len videohry, vieš, že to je proste kokotina. To nie je dobré. No. Nie, to tvoje repy sa ukožujú hráčom. No. Dobre, ideme na hru Buď alebo, kde vlastne ti dáme na výber 2 interpretov a musíš si vybrať. A keď si nevieš vybrať, tak sa napijeme. Dobre, poď. Začínaš. Tupac alebo Biggie? Biggie. Biggie? Čo? Prečo? Má lepší hlas, viac sa mi páči. Hej? Nebol som nikdy Tupacov fanúšik, zabite ma. Neviem. Pohode, ani ja. Ani jedného. Neviem, Ja som bol. No. Ale akože rešpekt obidvom, ale Biggie má lepší flow pre mňa. To si vedel, že Tupac bol gay? To som nevedel. A reálne, akože on bol baleťak. On bol bukvičak. To, že bol baleťak, to som počul, ale to znamená, že... Ale nie, ale že on bol, že bukvičak. Originál. No tak... Nevadí, Čo s akože tým spravíme? 50 Cent alebo The Game? 50. 50? Mám rád 50 vo všeobecnosti. Počúval som ho veľa ako mladý, vieš, pán podľa mňa refrénov. Game, ne? Ne. Príde mi obyčajný. Hej? Neviem. Koľko, to si ma urazil. Prepač. Na pohode. Príde mi, neviem, taký. Neviem. Akože dobrý, nemôžem povedať, že nebol som. West Coast, Ale áno, aj ďalšia vec, áno, že môžem vlastne povedať, že bol som na koncerte 50 dvakrát. Aha. Naposledy v Prahe, ja neviem, 2 roky dozadu, alebo koľko. Bol som aj tu, keď bol. A bol som tu aj na Gameovi. Aha. A poviem vám zážitok. Game vystupoval z 2-hodinového koncertu pol hodinu, vyexoval fľašu a išiel do piče. Stalo to za piču. A 50 mi predviedol show, na ktorú som nezabudol až do tej ďalšej show proste. Kde zase len zvýšil laťku a tam vlastne ešte bol aj s Busta Rhymesom ako pred kapelou. Okay. Takže akože bolo to veľmi navážno správené, ty kokos. Normálne, že trošku David Copperfield, trošku rapu, trošku všetkého, vieš, tverkovali tam tanečnice jedno s druhým, proste strašné efekty, strašné kolotoče okolo toho, že už len z tohto si môžeme urobiť obraz, ale v rámci, keď budeme brať len čisto ten rap, sa mi viacej ľúbi ten 50, no. Okay. D12 alebo G-Unit? D12 som akože Eminemov najväčší fanda, takže D12. Aj keď musím uznať, že ten Bizarre je slabší článok. Je tam taký uťahaný, vieš, taký, keď sa nevieš vysrať. Ale ostatní sú proste namakaní, vieš. Ostatní sú proste namakaní. To za ňo. No. Ale slabší článok je skoro všade. Ne? Tak vždycky je to. Ne. G-Unit je to asi Tony Yeo. Áno, presne. Môže byť. Tony Yeo? No, tak A teraz som akurát počúval včera nový track Yellow Wolfa s Young Buckom. A Kokodiela tam dali jak poloboch a Young Buck tam dali, keby repoval, keby sa to včera len začal učiť, ty kokot. Neviem, čo stalo s Young Buckom. Neviem ani, ja. Jazdí Chevrolet a 50 si nerobí srandu. Teraz robil nejaké cowboyice, alebo niečo také. Jako? Také... Country. Hej. Country rap nejaká. Trošku mu zadrbenka. No, preto asi robím s Jelom, lebo on sa takémuto štýlu nejakému venuje. No, ale není to. A vôbec... Nejde to. Není toto práve orechové. Z toho gangster rapu na toto, tak to je, vieš, taký... Nej, presne, no. Čo sa ti udialo za ten čas, vieš? Čo si, kokot, prekonvertoval? Alebo si sa presťahoval do Tennessee, ty kokot? Vieš, čo sa ti stalo? No, však Didi mu naklacal. Druhá strana alebo lúza?
To je ten čas, keď pijem asi. Asi hej. Asi hej. Neviem, no, vieš, tak v podstate v dnešnej dobe není ani jedno, ale v dobe, keď oni boli obidve tieto skupiny proste produktívne, tak by som si nevedel vybrať. Mal som rád aj jednu, aj druhú a napijem sa. Napijeme sa. Sú super. Napijeme sa. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravie, chlapci. Chutilo? Pohode. Veľmi príjemné. Chlapci. Ani ne. To ideme do takej štiplavej. Poď. Rytmus alebo separ? Vypočul som si teraz akurát tiež ten rytmusové to EPčko, čo má teraz také nové. Čerto? Aha. A čertovem. Takže ja neviem, no. Asi Separ, no. Lebo takú pesničku, čo ma oslovila naposledy od Rytmusa, tak to bola tá s Viktorom Šínom. Cheers? Koľko tam dal proste Rytmus. Že To bolo dobre. po piči. Aj, no podľa mňa schoval aj toho Viktora, vieš, a pritom Viktor je akože ťažký level, čo sa týka tých liniek a toto, ale Rytmus tam veľmi dobrý dal aj proste text, aj dobré rímy, všetky, ja mám rád presnosť, vieš, ja mám strašne rád proste presnosť, keď sú aj dobré rímy, keď je to proste presné, tak tedy je to po piči za mňa, vieš, a toto bol ten prípad. A ešte k tomu vynikajúci vizuál. Rytmus veľmi podľa mňa vie repovať, ale vie aj veľmi polaviť, vieš. A neviem, no. Nepočúvam veľmi ani Separa, ale... Staré veci? Ani staré veci. Nič? Tak. Nejako akože, si na to neulietam, ale ľúbim si takto nejaký že videoklip, alebo strašne ma bavia tie vizuály, vieš. Baví ma, že kam to tí Ačkoví interpreti vedia posunúť proste, keď je na to budget, alebo sa na to vybaví budget, to je jedno. Tak, že jak vyzerajú tie vizuály a viac menej tam aj zistím proste, jak oni rapujú a tak ďalej. A viem, že Separ je proste namakaný. Takže, neviem, dám v tomto prípade asi toho Separa, lebo hento rytmusové čerto nestalo za veľa. OK. Čertober. Čertober, no. Rigros alebo Mig Mill? Sú kokotkové obidva, ja. Jeden je tlstý, jeden je chudý. Dáme Rigrosa. Hej? Alebo Piču, ne. Ne, dáme Migmila, lebo Blue Notes. Ne, to má on, Blue Notes. Hej. Koko, to je strašná pesnička. To je dobre. To je dobrá pesnička, dáme jeho. OK. Ale Rikos má dobré tracky. Maybach Music. No, Hasler. kurva, ja neviem, to sú také... Najlepší Dáme toho je Migmila, aby som Hasler. nemusel hneď piť. Výba sa tomu. Ektor alebo Momo? No, asi Ektor. Asi Ektor. Kokot? A Momo si povedal, že najlepší na No. Slovensku. No, ale to je na Slovensku. Bohužiaľ. Ektor je proste, čo je mu? Vieš, on je proste... Hlavne, mám pocit, že tie tracky sú o tom istom, ale ne tak úplne. Ja keby vedel jednu tému poňať z rôznych uhlov pohľadu. Vieš, čo myslím? To si dobre povedal. No, Nič. No. Že veľa ľudí pičuje na to Ektora, že furt je to o tom istom. Áno, Ale je. pritom není úplne. Ale pritom nie úplne. Presne. Že vždycky aj tá štruktúra toho albumu je taká, že sú to nejaké gangstrošiny, ja neviem, prodával sem fety, ja neviem, pičovinky. A potom je tam nejaká proste pičovinka o láske, vieš. A raz je to tam, raz tam má o trojke, raz tam má proste, ja neviem, jak mu Buchta vyčíta, že ona s ním neviem čo. A proste furt je tam nejaká proste štruktúra, ale furt inak urobená, vieš. Že... Dobre, čo mu vyčítať proste, podľa mňa Šikovný. je právom tam, kde je kokos, ne? Ja by som to tiež tak povedal. Asi hej. Aj vy by ste povedali Ektora? Ideme Ale ďalej. pýtali sme sa teba, takže ďalej. Čo je? Novinári. Brácho. I'm just a radio guy. Schoolboy Q alebo Kendrick Lamar. K-Dot. Tiež celkom textári. Kendrick, hej? Hej, aj keďže posledné tie albumy mal trošku... Piča za piču. Čo sa mu udialo, stalo? vieš? Kde je Good Kid, Mad City? Kokode, keby s ním niekto zaklepal, alebo neviem, čo sa mu stalo, ale dobre. Zmenili Je ho. to Kendrick, kurva, nebláznime sa, Kendrick. Je to frajer, proste. Drakea si ideš?
Drakea si nejdem. Vôbec. Okay. Vôbec. Ako nemôžem povedať, že sa mi vôbec nič od neho nelúbi. Už ma trafilo niekedy niečo, ale... Trafil ťa? No. Vieš, to ma trafila tá úplne najznamejšia, čo tam tancuje jak primitív a je to len taká ateliérovka, neviem, jak sa to teraz volá. Ty vieš. Taká, mení sa za ním pozadie, modrá, rúžová, fialová. Počkaj, a on tam vieš, tancuje vidíš, na tých schodíkoch, jak debilko, vieš. Jaj, to je, že... To si slide? Nie, počkaj. Kokot, viem presne, čo myslíš, do piče. No, neviem teraz si spomenúť aj ja. To je jeho najznámejší track. Ty to dáš do editu. Ty to upravíš. Ty to upravíš, si tam ukážeš. Ale viem presne. Ale vo všeobecnosti si ho nejdem. Dokonca ma až iritoval, keď boli voľakej také tracky, ja neviem, s Rihanou, čo mala What's My Name a neviem čo, vieš. Mal taký zvláštny hlas, taký mi to prišlo, kurva, keby kotkodákal, neviem. Nepačilo sa mi to a nelúbi sa mi to viac menej dodnes. Akože, nejak ho akože prechádza mnou a A mojím ten životom. beef s Kendrickom, čo mal? No však držíme Kendrickovi, ne? Jak ste na tom, no? Ideme ďalej. Ale nie. Neviem, ja som bol za Kendricka, potom som bol za Drakea. Tak. Ale podľa mňa obidva robia dobrú hudbu. Obidva sú buzeranti. Sú to kokotí skúrení. Jeden podľa mňa robil dobrú hudbu a druhý Drake robí je podľa stále. mňa teraz lepší Hej, ako no. interpret. Tiež si to akože možno to nie je akože populárny názor Take. teraz. Hej, Ale podľa mňa on je taký, že viac to trafa tak všeobecne, že podľa mňa Kendrick je viac tak, že skôr určitú skupinu trafi. Ne, lebo on má teraz že popularitu, ale podľa mňa nie je až taký dobrý. Vieš, to Not Like Us je dobre, ale že čo bol ten A čo album ďalej? potom? No, presne. To bol Akože, taký, že čo ja viem. áno, úplne chápem. A Drake dá taký, že možno si to nájdeš úplne, ale povedz si, že OK, že chápem, prečo si to ľudia idú, vieš, úplne. Že... Áno. A hlavne na tom albume, vieš, sú tam proste veci, čo ťa hitnú. Že možno, ne, že z 10 trackov jeden. Ale stále tam je z Kendrickov track. Ale je tam napriek tomu robia obidva veľa vaty. To si môžeme asi povedať. Že, že není to tak, že jak mal kedy to DM, či jak sa volal ten album. A DM som si tiež nešiel moc ináč. Ne, tam za mňa bolo podľa mňa málo vaty, tam to bolo viac menej, že ten album bol dobrý. A to bol liricky dosť nabitý. vieš, teraz už mi príde, že robia obidva veľa vaty. Ale mňa by zaujímalo, že vy máte koľko rokov, chalani, ak sa môžem opýtať? 21. Ja som starší, ja sa môžem opýtať. Vlastne, 21. 19. No, že čo sú vaši obľúbení interpreti zahraniční? Aby sme teda, keď už robíte tie rozhovory... Ale že americký, alebo že všetko? Zahraničný, to je úplne. Okay, tak za mňa asi, že Nipsey Hussle. Koľko to nepoznám? Za tebou. Nipsey Hussle nepoznáš? Ktorý je to tento? Victory Lap album. Koľko je pod ním tá odporná policajná čapica. No a ty? 50. 50. A kebyže mám ešte... Za Nemecko asi Bonz MC. A ty? Game. Aha. Proste ty nejdeš. Fú. Game, Kanye a koho si teraz tak počúvam? Koľko aj neviem. Dajme Rick Rossa. Áno. Hej. Páči sa mi, brácho, akože aj 50-ho, ale teraz si počúvam viac Rick Rossa teraz. Proste, brácho, keď si Rick Rossa pustím v aute, cítim, aký že mám Maybach. Jasne, chápem. Má ten vibe. 50-ho si pustím a cítim sa jak gangster. Áno. To je proste taký vibe. Máš chuť ísť a dopichať niekoho. Ne, dopichať, vybrať devinu, brácho, rozstrel niekoho. Ale aj Pop Smoke tam bol určite dlhú dobu. No teraz vlastne To je veľký frajer, ty kokos. Bol teda, no. Rízy z Nemecka, neviem, či ti to hovorí. Ne, Nemecku si nejdem. Ne? Toto ma obišlo. A Presne, celý Deutschland, to vôbec, mne sa nepáči proste ten jazyk. To ma úplne brutálne obišlo. Ja viem, že tu aj tuto na Slovensku máme ľudí, ktorí sa to snažia akože... replikovať. No, hej. A vidím to, akceptujem to, ale koľko je to proste... No viem, no. Je to Slovensko. Je to Slovensko, brácho, že nie je to... Hej, ale toto ma úplne obišlo, tieto bushidoviny. Chápem ťa. Kontrafakt alebo názov stavby? Názov stavby. Však tam sú naši proste, vieš, čistý slipo a tak ďalej. Petr Žalka. No a vieš, kontrafakt, nechytilo ma to ani v tej dobe. Ne? Ani v tej dobe éry a takto ďalej. Ani navždy album? Ani navždy album. Bavilo ma Bangoro.
Bavilo ma Odriku Bangoro a tam tiež možno zo pár trackov, nebolo to opäť také. Vieš čo, na môj vkus veľmi primitívne to bolo. Neviem. Nejdeš si taký. taký Úplne až takýto štýl si proste nejdem, vieš, že samozrejme, že je to pecka, keď niekde na party zahrá ja som ten pojebaný gangster, čo ti kuruje matiera, ja neviem čo, vieš, že OK, že je to smiešné, to chápem, ja to cením a tak ďalej, ale není to to, čo ja chcem počúvať vo svojom voľnom čase, to vôbec. Takže názov stavby. Pekne si to povedal, podľa mňa. Dr. Dre alebo P. Diddy. To je aká kokotina. Puff Daddy. To ste mohli dať týchto... Ale Puff Daddy urobil veľa pre hip-hop. To nemôžeš povedať, že ne. Executive producer. Hej, ale viac jak Dre, kámo. Ty kokos, Pre niekoho máš tu fanúšika Eminema, kámo, pred sebou, to neblázni sa. Dobre. Keby nebolo Dreho, není Eminem. To... Keby není Dreho, tak není polka ceny. Keby není Diddyho, tak tiež. Ale zás vieš. No, lenže ja som proste fanúšik Eminema, takže poviem Dreho, aj keby zrovna Dre bol ten, čo tu jebáva s gelikom, neviem ko. Chápeš, keby to bolo rovno opačne, tak aj tak poviem Dreho. Takže Dre. Jasné. Dre. OK. Ale akože však OK, vieš, že keď aj ten Diddy urobil proste pre hudbu veľa, ale mám pocit, že to nebude úplne také z lásky, jak od toho Dreho, vieš? Mám Možno pocit, to je lepšie z lásky. To je z inej lásky, vieš, aký mi dal. Úplne inej láske sa tu bavíme. No. Hej. Takže no, ten Dre. Sexuálnu lásku im dával. Hej, trošku ich na olej ičkoval. Však, čo ty vieš, možno bude aj Dr. Dre Files. Potom sa zavoláme znova a spravíme iný rozhovor. Čo by si chcel odkázať fanúšikom? Zvládol si úspešne túto sekciu? Máme sa na čo tešiť? Určite, že veľmi veľa trackov tento rok. Snažím sa teraz aj o nejaké nové spolupráce, takže veľa trackov, veľa spoluprác a žiadne albumy. Tento rok album nevyjde. Určite ne. Ani v dohľadné roky album nevyjde. Muselo by sa stať niečo, čo som ani ja sám nepredpokladal. Cítiš sa nejaký vypísaný, akože takto z tých... Ne, vôbec. Ja sa práve že cítim v životnej forme, ale ide skôr o to, že meniť štruktúru. Vieš, Okay. že doteraz sme skúšali albumy. Teraz je čas singlov. Teraz je čas singlov. A možno to bolo aj opačne, vieš, možno, že my sme to dojebali. Možno by sme mali robiť single teraz albumy, vieš, že presne. Neviem. Uvidí sa. Ale nemôže nič lutovať? Určite ne. Pokračovať. Chlapče, tuto mám proste veci, toto sú veci, za ktorými ja si jednoducho stojím. Toto je môj život, toto je moja celoživotná robota a mám to tu zväčšnené, môžem zajtra skapať a ono to tu proste ostane. Takže nemám vôbec proste čo lutovať a teraz jednoducho iba to budeme robiť tak, aby sme boli viacej v povedomí. Ide iba o to, lebo vieš, keď robíš ten album, ty sa snažíš tomu venovať, ja neviem, rok a pol, niekedy 2. Vieš, keď ho robíš s partem, môže to trvať aj 3. takže ono, to niečo proste trvá, ten čas ty máš proste zabitý v tom štúdiu, na tej práci a ľudia si myslia, že ty si není. Nie, ja vydám niekedy, ináč teraz sa mi stalo, toto ma zarazilo ináč, vidíš na TikToku, že typek mi napísal, že Ježiš, vyhodil som obyčajné reelsko z nejakého starého tracku, proste to je jedno. A typek mi napíše, že Ježiš, že o tebe som nepočul a nepamätám, že ty ešte žiješ. Hovorím, ty kokot. Hovorím, že tebe jebe, ne, že kokot, tebe jebe, ne, že ja tu kokot každý rok pomaly vydávam album, ty kokot, vieš. A nikto nevie nič. No, že hej, ešte sa snažím aj robím, fakt sa snažím, že keď kokot, že aj keď ten album, že dlho trvá, tak sa snažím ešte medzi tým vyhadzovať proste aspoň tracky, aby to nebolo, že úplne som zakapal, vieš. Hej, prázdno. No, ale aj tak, je to to, čo ťa proste oberal ten čas. A nie je bohužiaľ taká doba, že ty stále by si mal byť na očiach, takže budeme robiť iba single teraz. OK. Na teraz. Na zdravie. Na zdravíčko. Posledný shot. Dnešného Na zdravie. po obede. Mrzí ma, že nepiješ. A mňa to mrzí. A ty už aj máš, že s kým sa ideš akože porvať? Nie. Iba trénujem. A akože budem mať ligu boxerskú a ešte nejaké jitsu veci. Ale
tento mesiac, vieš, takže už nechcem tento mesiac piť. No, tento mesiac. Tento mesiac. Zrovna. Tento mesiac rovno. Ešte, že máte takýto Ešte máme dobrý tento mesiac koncept. pijanský hej. podcastík. Brácho, Bohužiaľ. No, to je, keď Čau, porušuješ vlastné pravidlá. my sme sa hovorili, že brácho, že nikto nepije. A zrazu som to prestal ja piť. To je piči. Dobre, takže Ďakujeme, že si prišiel. ďakujeme, že si prišiel. pekne aj vám, chalani. Brachu, bol nám cťou. Dámy a páni, toto bol Palky. Sledujte, followujte na Instagrame, na TikToku, všade, kde sa dá. A my sa vidíme na budúce. Vidíme sa na budúce. Čaute. Boh váš potež.